Nazdar, Sanyi. Ahoj. Nazdar, Sanyi. Na to zecu všické. V teréne. Čo sa ti stalo? Taká menšia nehoda, no, tak ušičko som to prehnal. To si musím vykládať. Sanyi, a ty máš rád penieži? Tak, vieš, ja som Žid. No a? Tak napríklad tieto zlaté hodinky mi dal otec na smrteľnej posteli za veľmi výhodnú cenu. Aha, takže máš rád penieži. No super. A ja mám pre tebe super príležitosť, jednu perfektnú. Jak sebe zarobiť 100 eur? Áno. Ide o stavku, hej, Sanyi. Chápeš, a to je taká stavka, že máš 100% istotu, že vyhráš. Chápeš? Dobre, dobre, a o čo by som sa mal staviť? Nenormálne jednoduché to je. To je princíp jednoduchý, strašne. Ja, Miki Ric, originál osobne, že zo stebu Aleksandrom Vyšným Riefenstahlom, stavím o 100 eur, že do zajtrajšieho dňa normálne zrobím, akože dostanem do postele našu Majorku. Dobre, ne? Mám sa s tebou staviť, že dostaneš do postele Majorku Demovič? Nerozumiem, prečo sa mám staviť? To je nenormálny. Že to je super. Absolutne istota. Perfektná. Istá výhra. Počkaj. Že sa ti to podarí? Nie, že ešte mi to nepodarí. Takisto, že stavili i Ferry, i Karol, i Maroš zo mnú. No? Asi si istý, že prehráš? Jasnáčka. Majorka myslí, že by išla do postele s takým chlopom, jak ja, psovodom, nad poručíkom zo zvýchodu. Dobre, tak ja sa stavím. Super. Že sa ti to podarí. Nie, mne sa to nepodarí, nepodarí sa mi to. Ja ti verím, Miki, tebe sa to podarí. Ale ty si, chápeš, jediný človek na planéte, ktorý verí, že sa mi to podarí. Miki, ja si myslím, že na to máš. Áno, ty to dokážeš. Máš v sebe niečo, čo cíti z každého východniara. A to priťahuje všetky ženy. Ja ti to úprimne závidím. Ja ti poviem, chcel by som byť taký, aký si taj. Sanyi, ty si mi to tak krásne povedal, že to mi ešte nikto tak nepovedal. Ty mi normálne, že originál doveruješ naozaj? Tebe sa to podarí. Nie, mne si to nepodarí. A dokážeš to. Nedokážem. Dokážeš. Nedokážem. Stavím sa, že dokážeš. Sanyi, nedokážem.